Ako na ľudskú vlajku, level 5, ľudská vlajka po krčmu. Prejdi do vertikálnej ľudskej vlajky. Pritiahni obe kolóna tak, aby boli zarovno s pánvou. Vyrotuj sa, pomaly sa spusti do horizontálnej roviny, pri pážiach chceme lámať rebriny, držíme a užívame. Cieľom je spraviť 3 série po 15 sekúnd na obe strany a dosiahnuť komfort v podobe, že vieme, čo robíme s našim telom na obe strany. Samozrejme, neočakávam, že by si to tam hneď podržal, preto zo začiatku budeme robiť iba excentrie. Cieľom je spraviť 3 série po 3 opakovania s 5 sekundovou excentriou na obe strany aplikovaním princípu progresívneho preťaženia.